Takže na prípravu ozdob na mobil potrebujeme farby na sklo, rôznofarebné, a taktiež potrebujeme čistý priesvitný obal. Tu som si urobila dopredu, aby som vám mohla ukázať také kvietky na opačnú stranu mobilu. Smajlíkov a aj LG mobil, ak máte, tak si môžete tam také urobiť. Všetko možné. A na mobil môžete si urobiť aj také, že takéto bodky tu na, čo sú. Dobre. Takže môžeme začať robiť. Ak napríklad myslíte, že si chcete urobiť strom, tak si otvoríme hnedu a ideme. Dobre, takže... Takže, aby to vyschlo, potrebuje to 24 hodín a až tak bolo praktickejšie si to nalopovať na mobil. Dobre, teraz vám to takto ukážem rýchlejšie, ale pravda, že vy si na to môžete dať viac záležať ako ja teraz. Lebo nechcem, aby to dlhšie trvalo. Dobre, mohlo by to už byť aj. No a k tomu na to môžeme pokladať listy zelenou farbou. Dobre, tak mohlo by to byť už. No a na to, ak by sme ešte chceli, no ešte pár tu nadáme, lebo tu je to také, není tu na veľa lístkov. No a vlastne no vlastne možno si sem urobiť aj nejaké kvetky. Takže ak by sme sa rozhodli, že chceme urobiť kvietky modrej farby napríklad, tak môžeme začať. No a vlastne očistíme si vrchnak, aby sa to tak nerozpíjalo. No a môžeme takto robiť. Trošku by sme mohli aj menšie. No a vlastne môžeme si viac tak. No, prepáčte, no a vlastne môžeme ďalej robiť. Je to smiešné.
No a vlastne, ak som hovorila, že ozdobí na mobil, vzťahuje sa to na aj iPady a notebooky, takže vlastne toto je také trošku väčšie. No a tak by som chcela upozorniť, že niekto si to určite nenalepí na mobil. Ale takéto typy sú určené menšie bodky a také skôr na mobil. Takže môžeme. Dobre, hoci ja, len také ako keby krížiky a určite vám to bude vyzerať pekne. Dobre, super. Takže už by sme to mohli aj mať. Tak ďakujeme za hliadnutie a príďte zas. Ďakujeme. Dovidenia. Ahoj.